Preto sme vytvorili Vertex. Ale buďme úprimní, trading nie je jednoduchý. Skutočné výsledky sa budujú časom. Rozhodli sme sa preto ukázať celý proces, ktorý stojí za konzistentným tradingom. Transparentnosť je základ dôvery a dôvera sa buduje dôkazmi. A to nie je všetko. Každý deň obchodujem naživo, od analýzy trhu až po vstup do obchodu. Aj keď sa nedarí, vidíš celý proces. Nestihol si byť pri tom? Nevadí. Každý livestream nájdeš v archíve. Môžeš si ho pozrieť kedykoľvek, vrátiť sa ku každej analýze, každému obchodu a sledovať celý priebeh až do jeho výsledku. Dôvera sa nebuduje sľubmi, buduje sa dôkazmi. Viac ako $150,000 v vyplatených payoutoch. Rozhodnutie je na tebe. Môžeš pokračovať sám, alebo byť súčasťou Vertex.